Aleksander Benzer! Aleksander Benzer! Yo, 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 yeah, hell! Je mi absolutnie jedno, co si myslíš. Je to mój pohľad. Toto je snaha k lepšiemu, Aleksander Benz. Je to luto, že svetom vládne neúprimnosť. Je to tragédia, že si ľudia vážia opaky dobra. Je mi to naozaj luto, je. Tak musí to ísť, skončí drama. Zlo musí odísť, yo! Ale táto ukážka je len časť mojich dennodenných tréningov. V krátkosti to zhrniem, sparingoval som aj s ATP a VTA hráčmi. Hral som rakúsku aj nemeckú ligu. Žiaľ, finančná situácia mi dovolila cestovať a hrať. A hlavne mať tréningy na vyššej úrovni. Tenisu sa venujem od mala, je to veľká časť môjho života. V prípade kladného hodnotenia a môjho postupu by som si zadovážil tenisový vystrelovací stroj. Verím, že vám toto video nie je ľahostajné. Ďakujem vám. Ľudia si vôbec neuvedomujú plynutie času a málokedy utrpenie. Vnímajú iba svoju trasu, nevidia nič iné. Mamon vidia, cítia a za ním sa mrvia. Toto sú sekundy, minúty, hodiny, dni. Ale malé deti sú vaša šanca. Oni sú rozumnejšie ako vy. Skrivene nič. Potom tyč. Inštitom sa riadia, vedia a cítia viac ako dospelí. Taká hamba, taká hamba. Jama, jama, jo. Preto sa deje, čo sa deje. Preto sa deje, čo sa deje. Oni vedia, oni vedia. Mier, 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 mier.